Dostal som prvú Fabiny výzvu, a to konkrétne na surovinu zelený čaj. A nechci matcha cheesecake ani latte. Som zvedavý, co z toho vykouzlíš, Honza. Zabudneme teda na sladké a urobíme si takúto glazovanú a chuťovo vyváženú mrkvu. Najprv ale budeme potrebovať domáci chili olej. V rajnici s olejom rozvoniame šalotku, pridáme cesnak, papričky a na chvíľu aj badián. Ku koncu zamiešame sezam, posolíme a odstavené dochutíme sojovkou, sladkou paprikou, medom a kvapkou rýžového octu. Je dosť možné, že to budete chcieť dávať skoro na všetko. Teraz samotná výzva. Ja som zvolil sypanú senču, z ktorej spravíme pomerne silný nálev na 2 minúty a hneď scedíme. Ďalej si dáme zatiaľ bokom kôru so šťavou z pomaranča a menšie mrkvy čo najkrajšie ošúpeme a pozdĺžne rozkrojíme na polovice. Na pánvicu hodíme trochu prepusteného masla a olej. Ja som vybral tento môj novoobľúbený Fabiny nerez s hybridným povrchom. Mrkvu opečieme z oboch strán do zlatova a vyberieme. Pánvicu utrieme a vlejeme čaj, pomarančovú a citrónovú šťavu spolu so sojovkou, medom a trochou bieleho misa s korením. Zredukujeme, odstavíme, zamiešame studené maslo a prípadne dosolíme. Trochu omáčky si teraz odložíme bokom. Vrátime naspäť mrkvu s kôrou a varíme spolu ešte 3 minúty do hustej glazúry. Na servírovanie na sucho krátko opražíme nasekané pistácie a sezam. Ako kontrastný podklad si vymiešame hustý grécky jogurt, kyslú smotanu s fetou, citrónovou kôrou, troškou olivového oleja a prípadne dochutíme solou. Na záver to už iba poskladáme. Na podklad uložíme leskú horúcu mrkvu, polejeme omáčkou, pridáme chrumkavé čili s opraženými orechami, sezamom a posypeme trochou čerstvej pažitky na drobno. Takže žiadna matcha, iba trochu menej obyčajná kombinácia chutí.